presne za súťaži, vlastne prídu tu dvaja súťažiaci, no a vlastne týka sa to našeho prihlásenia. Ak sa chcete prihlásiť a zasúťažiť si, stačí, ak napíšete na Facebook spisky štvrtok alebo súkromne Zdenko Mirca, chcem to, urob to, my vás vylosujeme a môžete si prísť zasúťažiť a s nejakou osobnosťou našeho kanálu, lebo dnes to takto urobil Filip Mirga, ktorého vítam. Čau Filip. Je to vlastne chlapec, ktorý sa prihlásil, takže povedal niečo o sebe. Som Filip Mirga, pochádzam zo spiskového štvrtku. A prečo si sa vlastne prihlásil? No chcel som vyskúšať niečo nové. No a tvoj super nebude žiadna osobnosť. Bude to taktiež chlapec, ktorý sa prihlásil, je to Kamil Mirga, ktorý už vidím za kulisy, tak poď medzi nás. Dobrý deň. Čau Kamil. Čau Zinko. Tak prečo si sa vlastne prihlásil do našej relácie? Tá, vyzeralo to, že to je akčné a je vyzeralo to, že je to dobré. Nie je tu žiadna osobnosť, ale dvaja, ktorí sa prihlásili a zasúťažia si oproti sebe. No a to hneď po prvom kole. Od 1 po 4, kde si môžete vybrať a odpovedať na nejakú otázku, kde sa získavajú správnosti, kto bude mať najviac správnosti, odpovede na záverečnú urobto, kde sa získava titul urobto. No a viac sa dozviete, keď si pozriete prvé kolo. Po zvučke. Sme späť v prvom kole. No a dajme prednosť pravej strane, keďže ja som pravá, takže Filip, vyber si nejaké číslo od 1 po 4. Dvojku by si chcel skúsiť našu dvojku. Uvidíme, čo to bude dnes v našej dvojke, čo sa tu bude skrývať a či na ňu náš divák bude vedieť odpovedať. No ja si myslím, že áno. Týka sa to nás všetkých, ktorí sme tu, mňa, Kamila a vlastne aj teba, Filip. No a tvojou úlohou je... Povedzte nám, do akého kraju patrí mesto Poprad? Vlastne, aký je to kraj? Prešovský kraj. Prešovský kraj, si si s tým? Áno. Čo si myslíš ty, Kaňu? Áno. Áno, je to Prešovský kraj, Poprad patrí do Prešovského kraju. No a je to 1-0. Nech sa páči, vyber si teraz ty, Kamil. Trojku. Uvidíme taktiež, čo to bude dnes v našej trojke. A odpovedť na náš divák Kamil bude vedieť odpovedať. No, ja si myslím, že áno, ale neviem, či to je tak s Kamilovou strany. Povedzte nám, čo znamená skratka JUDR. Vlastne, čo to znamená toto skratka? Doktor Pa. Ako? Doktor Pa. Doktor Prav. Prav, no. Dobre. Áno, je to Doktor Prav. A je to správna odpoveď. No a po prvom kole to je 1-0. No a viac sa dozvieme a uvidíme, ako to bude pokračovať v tom druhom súťažnom kole, a to hneď po zvučke. Sme späť aj v druhom kole. No a keďže je to 1-1, a opäť dáme prednosť pravej strane, takže vyber si nejaké číslo, ostali ti už 1 a 4. Jednotku. Je to väčší papierik, no a ja už viem, o čo sa jedná, ale uvidíme, či na ňu bude vedieť odpovedať náš divák Filip. V tejto piesni sa spieva. Povedz, kde si večer bol, ty si zase ožratý. Ty si totálne namol, to mi teraz vysvetlí. Kamil už teraz išiel po mne, keďže to pozná, poznáš to aj ty. A povedzte nám zásadnú chybu v tomto texte. Že nie je tam, kde si včera bol, ale kde si... jak to bolo? Ešte raz. Nemôže. Povedz, kde si večer bol, ty si zase ožratý. Ty si totálne namol, to mi teraz vysvetlí. Že tam nemá byť, kde si večer bol, ale kde si včera bol. Kde si včera bol? Čo si myslíš, Kamil? Áno, je to správna odpoveď. Áno, čítal som... Kde si večer bol, správna odpoveď bola, kde si včera bol. No a na Kamila nezostalo nič iné ako číslo 4,
No a uvidíme, čo sa skrýva v našej štvorke a či na ňu Kamil bude vedieť odpovedať. No. Povedzte nám reláciu, ktorú moderuje Ondrej Kandrač so svojím spolumoderátorom Štefanom Skrúcaným. Povedzte presne názov tejto relácie. Skús porozmýšľať, Filipe, to si odpovedať. Myslím, že hej. Kamil, ty? Porozmýšľaj. Čo si myslíte? Vy vedeli by ste odpovedať? Nie. Áno, za kudy si hovorí, že nie. Ale čo je to na Kamilovej strane? Vieš odpovedať alebo nie? Nie. Nevie odpovedať, chcú to povedať za správnu odpoveď. Myslím, že to je neskoro večer. Neskoro večer? A to nebola správna odpoveď. Správna odpoveď bola všetko, čo mám rád. Moderuje ju Ondrej Kandrač so Štefanom Skrúcaným. Ale keďže to bola otázka pre Kamila, na ktorú nevedel odpovedať, správnosť ide na Filipovú stranu. No a po zvučke sme v Hurobto. No a sme v Hurobto v závere, no a vlastne to 3-1, takže Filip, ostalo ti Hurobto záverečná, takže si pripravený odpovedať? Áno. No uvidíme, čo sa dnes bude skrývať v našej Hurobto vlastne. Ak neodpovie správne, titul Hurobto získava Kamil. Povedzte nám, kde sa narodil Ondrej Kandrač? Vieš? Nechci to pro seba? Ondrej Kandrač, viete, kde sa narodil? Niekde na východe, nie? Na východe? No, nemôže povedať. Prešov. Prešov? Čo si myslíš, si Kamil? Nie. Nie? Aká je správna odpoveď? Poprad. No a ani jedna nebola správna odpoveď. Správna odpoveď bola Krásna Lúka, ale keďže to bolo na Filipovej strane a nevedel odpovedať, titul Hurobto získava Kamil, za čo mu gratulujem. Tieska. Zapíli si mu tieska. Tak Filip, povedz nám, ako sa cítiš po prehre. Mohol som aj lepšie zasúťažiť, ale... No ale to nevadí, lebo si vyhral vedomostnú súťaž a na Kamila padol titul. No ale nevadí, je to len hra, opäť si môžeš zasúťažiť na budúce. No a my sa vidíme na budúci pondelok už na našom kanáli. Takže ďakujem za Hurobto, áno, ďakujem za sledovanie celé relácie. Podporte nás tak, že nám dáte like, odber, koment a zdieľajte nás na sociálnych sieťach. Ahojte!